Môj otec mal infarkt. Tak znela oficiálna verzia smrti 38-ročného Stephena Robertsa. Takmer o rok neskôr však jeho dcéra Mary sedela so spolužiačkou Stacy a pripravovala sa na test z literatúry. Práve študovali Shakespearovho Hamleta, keď Stacy pred Mary predniesla monológ kráľa Klaudia, muža, ktorý zavraždil vlastného brata a s výčitkami sa teraz pýta, či môže žiť so svojím hriechom a či mu ešte môže niekedy byť odpustené. Keď Stacy dohovorila, Mary zbledla. Začali sa jej triasť ruky. Potom sa jej spýtala, myslíš, že sa dá žiť bez svedomia? V zápätí sa zrútila na zem v hysterickom náreku. Stacy netušila, čo sa deje. Zo žartu sa jej preto spýtala, či náhodou niekoho nezabila. A Mary jej odpovedala, môjho otca. Otrávila som ho. Písal sa február 1993. Mary sa vkradla do školského chemického laboratória a do vreckovky si odsypala prudko toxickú látku. Niekoľko dní ju nasypala otcovi do fazulovej kaše. Steven jedlo zjedol, dcere poďakoval a odišiel na večernú omšu. Keď sa vrátil, začal vracať. Trpli mu ruky aj nohy, opuchlo mu hrdlo a postupne sa začal dusiť. Krátko na to Steven zomrel. Lekári jeho smrť uzavreli ako masívny infarkt. Mary sa ešte v ten deň vrátila k matke. A práve to bol podľa nej jediný dôvod, prečo svojho otca otrávila. Rodičia sa rozviedli, keď bola ešte malá. Mary bola na matku mimoriadne naviazaná. Keď ju však jej nový partner odmietol prijať, musela sa nasťahovať k biologickému otcovi, ktorého takmer nepoznala. Matku prosila, písala listy, vyhrážala sa samovraždou. No nič nezabralo. A tak sa rozhodla odstrániť jedinú prekážku, ktorá podľa nej stála medzi ňou a návratom domov. Prípad dievčaťa, ktoré otrávilo svojho vlastného otca, rozoberáme v epizóde 64 prvej série nášho krimi podcastu Vražedné psyché. Konanie antihrdinky analyzujem ešte s mojím nebohým dedom, legendárnym forenzným psychiatrom, doktorom Svetozárom Drobom.